jednotlivé jedince, ktoré boli prevedené na tohtoročné medzinárodné výstavy v Trenčíne, ktorá sa už každoročne koná na výstavisku Expocentrum. Nastupuje niekoľko predstaviteľov hlavná slovenských, čúval sa bohužiaľ mám pekne predstaví za najpočetnejšie Slovenské národné divadlo Slovenského Popova a taktiež ani Slovenského Hrubosenského Stavača. Sledujeme teda súťaž slovenských národných plnien, vyberáme víťaza veľkej národnej ceny na prvej tohtoročnej medzinárodnej výstave psov. Dámy a páni, a pri tejto príležitosti si vás dovolím pozvať aj na ďalšiu medzinárodnú výstavu psov 18. 19. februára do Prešova na medzinárodnú výstavu psov Iskal, na ktorú sa ešte do dnešného a do krajšieho dňa môžete priplatiť práve na medzinárodnú výstavu psov Trenčíne a západný výstavný poplatky. Samozrejme, kalendár Slovenskej kinologickej jednoty je opäť obohačí o ďalšie výstavy, ktoré si predstaví počas záverečných súťaží tohto prvého výstavného dňa. Pán dohodca Igor Halov nám vyberá najkrajšieho jedinca spomedzi slovenských národných plnien, vyberá svoju československých očiatkov a slovenských čuvačov, vyberá si užší výber alebo úštevný návod a nakoniec určí trojicu, ktorá bude stáť na stupni víťazov. V tejto chvíli máme užší výber, ďakujem ostatným vystavovateľom za predvedenie svojich jedincov a vám, dámy a páni, ďakujem za potlesk pre slovenské národné plemená na československých očiach a slovenský čuvač. V účnom výbere sme mali možnosť vidieť po slovenských čuvačov československého očiaka a pokiaľ sa nemýli, tretie miesto patrí slovenskému čuvačovi, druhé miesto československý očiak a víťazí slovenský čuvač. To je súťaž Veľká národná cena. Súťaž Best of Day a víťaz prvej skupiny FCI slovenský čuvač. Prichádza aj víťaz 5. skupiny FCI Sibirský husky. Víťaz 6. skupiny FCI Vanmal. Víťazom 7. skupiny FCI sa stal nemecký krátkozastý stavač. Víťaz 8. skupiny FCI anglický Boxpanel.
Inteba Expo v Bratislave. V aprílu bude na celoštátne a medzinárodné výstavy psov. Na Slovensku budú tieši, pretože v tomto mesiaci nemáme žiadnu výstavu, výstavu v kalendári Slovenskej filmovistickej jednoty, ale za to páni budeme hneď prvý a víkend pokračovať celoštátnou výstavou psov v Banskej Bystrici 14. a 15. mája vás pozývam opäť do Bratislavy na dve medzinárodné výstavy psov. Výstavy psov Springfield Museum, ktorých prvá je zároveň nominačnou výstavou na Crafts 2012. Ďalšou celoštátnou výstavou psov bude celoštátna výstava psov v Senci 3. júna a tematický júnový víkend bude pokračovať dvojicou medzinárodných výstav psov 4. a 5. júna v Nitre na výstavisku Agronomple. Dvojicou medzinárodných výstav relatívny bude názov Slovakia hra Prína, ktorej budú môcť získať titul víťaza Slovakia a druhá derby Winner Show, prehliadka hlavných jedícov národných roku 2010, ktorý bude získať titul veľmi víťaz a zároveň medzinárodná výstava psov Šaterečno Zlatých a Sajc. To je prvý polrok výstavného kalendára Slovenskej filmovistickej jednoty. Dámy a páni, sledujeme 6. víťaza jednotlivých skupín dnešného výstavného dňa. Stal sa tým francúzsky boloček a zároveň sledujeme výber najkrajšieho jedinca prvého výstavného dňa tejto výstavy jedinca, ktoré budeme mať možnosť vidieť aj zajtra v súťaži Best in Show. Vyberáme jedného víťaza prvého dňa a stáva za ním Civinský Hlasky. Dámy a páni, poznáme teda víťaza